Pán premiér, dovolte teda krátku ukážku. Chcem nechať odkaz pánovi Hegerovi. Ak ho stretnem, tak tento rožok namažem masom a ho vopchám do huby. Keby som pána Jurisa teraz ešte raz chytil, tak ho zaškrtím vlastnými rukami. Prepáčte, hovorím teraz o predsedovi úradu pre reguláciu. Korčokoví chlebodarcovia strašia, že bude vláda rúbať a sekať hlava nehlava v duchu toho slávneho reš a rúbaj do krve po Šimečkovej kotrbe. Zoberme palice, lopaty a poďme do Národnej rady. Zoberme palice, lopaty a poďme na úrad vlády. Čo vlastne vyčítate opozícii? Neviem, ja som teraz naozaj nepočul, čo bolo všetko pustené. Ja vyčítam opozícii, že klame. Vyčítam opozícii, že prišla s príbehom vystúpení z Európskej únie. Pokiaľ ide o opozíciu, veď môže mať iný názor na všetko, môže hovoriť, že ona je za vojnu, lebo ona je za vojnu na Ukrajine, ona je za vyslanie vojakov na Ukrajinu, ona je za to, aby sa naďalej pokračovalo v posielaní zbraní, ona je za železnú oponu, pokiaľ ide o Ruskú federáciu. My máme jednoducho iný názor. A máme na to právo, lebo sme vyhrali parlamentné voľby, postavili sme vládu, máme programové vyhlásenie. Ak niečo vyčítam, ja im nevyčítam expresívnosť vyjadrení, veď politik musí byť expresívny, politik musí mať gule. Viete, prepáčte za tento výraz, ktorý možno nepatrí do rozhlasu, ale politik musí mať gule. Ale